Dnes je v pláne tréning chrbta, ale ako pred každým tréningom si dáme predtréningovku. To je kick-ass, takže dáme si jednu poriadnu odmerku, jak pre chlapa. Asi takú, to stačí. Jedna, ešte vždy dám tak, že to je na dokopnutie. Dobre, stačí. Dobre, pridáme vodu. Bordel všade. By the way, dnes je v pláne poťaháme také ťažké váhy. Potom dáme také príťahy v predklone. A nakoniec dopumpujeme chrbát. Taký poriadny objemový tréning. Inak príchuť je Tropik, ktorá je fakt, že osviežujúca a tropická. Takže kto ešte nemal, to môžete skúsiť. Mne tá pretréningovka bere brutálne. Ja som s ňou zatiaľ spokojný. Vypijeme to a počkáme, kým začne šlapať a ideme na tréning. 12 seconds later. Takže rozcvičku by sme mali. Prvý cvik, s ktorým začneme, budú sypy na hrazde. A pôjdeme 4 série po 10-15 opakovaní. Takže poďme na to. Takže ďalší cvik v poradí budú mŕtve ťahy. Dáme si najprv rozcvičku. Po rozcvičke prejdeme na 5x5 a pôjdeme viac tak silovo, zhruba 180 až 200 kg. Máme 4 série za sebou, ešte jedna séria a môžeme ísť domov. Počas tréningu vždy BCAčka a glutamín od Bodyflexu. Erik sa popri tom zabije a nevadí. No
No a sme späť. Takže jedna odmerka počas tréningu. Makáme ďalej. Príťahy, preto máme za sebou, síce sme išli viacej také izolované, lebo sme mali dosť napumpovaný spodok chrbta z mŕtvo. Čiže ďalej sme sa presunuli na príťahy kvapky z hora. To pôjdeme už na také dopumpovanie latisimov. 4 série, rozmedzi opakovanie od 12 do 15 opakovaní. Som si musel prejsť stričko, lebo som sa spotil už jak myš a ešte sme asi iba tak v polovici tréningu. Ready, aim, fire! Máme po tréningu a nakoniec tréningu si dáme ešte jeden challenge a to bude maximálny počet opakovaní na hrazde, ale typujem asi 5 opakovaní a zdochnem, takže poďme sa pozrieť na to. Six hours later. Opakovaní, dobre. Som totál zničený. Máme po tréningu chrbta, po tréningu stále strašne dôležité vystrečovať ten chrbát, ponaťovať svaly, aby sa to prekrvilo, aby regenerácia bola lepšia. Takže vždy po každom silovom tréningu nezabúdajte na rozcvičku. Prvé video máme za sebou. Tréning chrbta ste mohli vidieť. Ďalšie video môžete očakávať, to bude niečo skôr také just for fun. Takže si dáme dačo zase také ako napríklad dačo žranieky môžeme žrať, lebo je ešte stále off season. Dieta ešte ďaleko, takže ešte si užijeme aj kúsok jedla. Zostaň naladený, sleduj videá, odoberaj môj kanál, lajkuj a ak chceš vyskúšať doplnky od firmy Bodyflex, link nájdeš v popisku videa, na stránku tiež s mojím zľavovým kódom. Určite to očekuj a objednávaj.